Presne o týždeň, o takomto čase, teda cez víkend sa koná prvé kolo prezidentských volieb. No a teda samozrejme rád by som sa pozrieť na túto legislatívu, teda čo sa týka volieb, najprv všeobecne, ale samozrejme potom aj čo sa týka volieb, prezidentských volieb v Žarnovici. Tak poďme po poriadku, kto môže ísť voliť nového prezidenta? V Žarnovici môže voliť v prezidentských voľbách každý, kto má trvalý pobyt v Žarnovici a každý občan, ktorý sa bude zdržiavať na území mesta Žarnovica, bude mať k dispozícii hlasovací preukaz zo svojho bydliska, prípadne bude mať cestovný, platný cestovný slovenský pas, keďže by predpokladá sa, že nemá trvalý pobyt v Žarnovici, ale býva v cudzine. Ale je občanom Slovenskej republiky. To znamená, že cudzinci, napriek tomu, že by aj mali trvalý pobyt, ale nie sú občania Slovenska, nemôžu v týchto voľbách voliť. Takže jedine Slováci môžu voliť slovenského prezidenta. A na území. No a dobre, a opačný prípad, že som Slovák a chcem voliť zo zahraničia, cez internet, poštou, alebo dá sa v týchto voľbách? Sú možné len hlasovacie preukazy. Len teda musí prísť jednoducho. Musí prísť voliť. Dobre, tak a teda tie hlasovacie preukazy, kde a dokedy si môže vybaviť? Či už hlasovacie, sme po termíne? Nie sme celkom po termíne. Hlasovacie preukazy sa budú vydávať až deň do volieb, ale môžeme ich vydávať už len osobne. To znamená, že naposledy sa posielali hlasovacie preukazy poštou 28. februára. Po tomto termíne ich už poštou posielať nemôžeme, pretože by sme nezabezpečili doručenie, keďže úložná lehota na pošte je 18 dní. Takže vydávame hlasovacie preukazy na matrike, príde občan so žiadosťou alebo si ju pošle mailom, to je jedno, a vydá sa mu buď osobne jemu, alebo ním splnomocnenej osobe, čiže možno rodinnému príslušníkovi. Dobre, tak to sú teda tie, také tie všeobecné základné informácie. Pozrime sa na Žarnovicu. Aké sú možno zmeny, teda narážam na volebné miestnosti, na samotný akt hlasovania, buď teda oproti iným voľbám, alebo oproti minulým voľbám prezidentským? Veľa zmien nie je v Žarnovici. Voľby sa začnú o 7 hodine ráno, budú trvať do 22 hodiny. Volebné miestnosti sú tak, ako boli aj v predchádzajúcich voľbách, čiže na Mestskom úrade volebná miestnosť nebude, volebný obvod číslo 1 bude voliť v Dolnom Kaštieli. A v porovnaní s tým minulajškom platí aj to, že v Žarnovickej Hute budú voľby v novom bytovom dome, tak ako v predchádzajúcich voľbách. Ostatné volebné miestnosti ostávajú tie isté. Čiže v Revískom Podzámči a v Lukavici sú tu kultúrne domy a v Žarnovici je to kultúrny dom, Žarnovická energetická, čiže bývalá kotolňa, obidve školy. A mestský úrad teda? Mestský úrad nebude, ale bude na Dolnom Kaštieli, v Dolnom Kaštieli. A tam už tiež, myslím, boli jedni. Boli predchádzajúce voľby. Dobre. Samotný akt teda, keď som volič, prídem tam, tak čo sa udeje, čo ja musím teda spĺňať a doniesť so sebou? Dôležité je pozrieť, kto sa vzdal, ktorý kandidát sa vzdal. Všetci kandidáti budú uvedení na hlasovacom lístku. Sú zverejnení aj na našej stránke webovej, sú v Žarnovickom mesačníku v ostatnom čísle a samozrejme kdekoľvek inde v médiách, na stránke ministerstva vnútra a tak ďalej. Aj keď už vieme, že niektorí kandidáti sa vzdali, nie je možné ich vyškrtávať z hlasovacieho lístka. To znamená, že je to na voličovi. Pred vstupom do hlasovacej miestnosti bude vidieť, kto sa vzdal. Neznamená, že mu hlas nemôže dať, ale bolo by to zbytočné, lebo vlastne ten hlas sa nezapočíta, dokonca prepadne. Napriek tomu, že by ten kandidát vyhlasoval, že sa vzdáva svojej účasti v prospech niekoho iného, my tie hlasy nemôžeme pripočítať tomu inému. Hej, je to na tom voličovi. A tento zoznam bude mať aj za zástenou. Takže bude vidieť, kto sa vzdal. No, v podstate volí sa tak, ako inokedy kružkuje sa číslo, poradové číslo toho kandidáta, ktorému odovzdáva svoj hlas. No potom vlastne, samozrejme, ešte som zabudla povedať, že pri vstupe do volebnej miestnosti sa musí preukázať,
Hej, čiže platným občianskym preukazom, keby nemal platný občiansky preukaz a je zapísaný v zozname voličov, môže voliť. Ale ak nemá platný občiansky preukaz a nie je ani zapísaný v zozname voličov, tak sa mu voliť neumožní. A keď náhodou niekto nie je zapísaný v zozname voličov? No preukáže si sa tým občianskym preukazom. Ak jeho trvalé bydlisko je také, že spada do toho okrsku, kde prišiel voliť, tak mu umožní, tak ho dopíšu, samozrejme. No a tí, ktorí majú, sú Slováci a žijú v cudzine, preukazujú sa vlastne pasom. To, že odvolil takýto volič, sa mu vyznačí v jeho cestovnom pase modrou pečiatkou, ktorou každá komisia bude vybavená. A skôr ako tú pečiatku mu dajú, tak musí komisia preveriť v registri obyvateľov, ale nie u nás Žarnovice, ale v centrálnom registri, či už niekde volil, či má niekde inde povolený pobyt. Hej, či vlastne ten trvalý pobyt naozaj na Slovensku nemá. Ak naozaj nemá, tak okrem toho, že predloží ten cestovný pás, musí predložiť aj čestné vyhlásenie o trvalom pobyte v cudzine. Ak by ho so sebou nemal, každá komisia bude mať tlačivo, ktoré ten volič vyplní a podpísané odovzda komisii. Dobre. Čo v prípade teda, že som imobilný alebo teda nejako si postihnutý a prídem do tej volebnej miestnosti, môže teda niekto za mňa odvoliť? Mám v žiadnom prípade obidve ruky napríklad, no nemôžem tam jednoducho. Ja aj no takto, hej. Tak môže si so sebou zobrať dôveryhodnú osobu, ktorá bude v jeho mene voliť, ale nemôže to byť člen komisie. Hej, takže toto je prípustné. Prípadne, ak by ten imobilný občan alebo nejako postihnutý prišiel len pred volebnú miestnosť, tak môže komisia s prenosnou volebnou schránkou, dvaja členovia môžu prísť za ním a bude voliť, ako keby volil doma. Ako keby doma, hej? Lebo ak niekto je priputaný na lôžko alebo je imobilný natoľko, že nemôže opustiť domov, tak môže nahlásiť voľbu doma. A tým pádom dvaja členovia komisie, ktorí sú určení s prenosnou volebnou schránkou, za ním idú, kde mu donesú vlastne hlasovací lístok, obálku. Hej, on odvolí, všetko zalepí, odovzdá do volebnej schránky a tak ďalej. Keby sa pomýlil, tak sa k nemu pristupuje tak, ako aj k občanovi, ktorý sa pomýli vo volebnej miestnosti. Hej, čiže taký občan musí ten poškodený alebo pomýlený hlasovací lístok odovzdať do urny alebo do schránky, ktorá je na to určená. Ak by to neurobil, tak mu hrozí strata hlasu. Tak to je nie, lebo on dostane náhradný hlasovací lístok, ale dostane pokutu za priestupok. Vo výške 33 eur. A to, že v podstate, že ten hlasovací lístok, ktorý nebol kvázi správne, bol znehodnotený. Alebo bol mimo voľby. A toto musí urobiť aj ten občan, ktorý bude voliť doma. To znamená, že pred zrakmi tej komisie musí ho znehodnotiť. Nebude použitý. Čiže to niekým nejaké, iným. Nejaké opatrenie, aby sa s tým neobchodovalo, hej, vonku. Napríklad. Dobre, no ešte sme teda hovorili o tejto prenosnej schránke, kde, u koho a dá sa to aj vopred objednať si túto komisiu? Dá sa aj vopred, samozrejme môže nahlásiť nám na mestský úrad, prípadne v deň volieb do okrskovej volebnej komisie. Dobre, tak ja myslím, že takéto tie základné veci sme si teda povedali. Nepovedali sme to najpodstatnejšie, takže to zhrňme v podstate. Tieto voľby sa krúžkuje alebo štvorčekuje, vyškrtáva. Krúžkuje, vyslovene krúžkuje sa poradové číslo toho kandidáta, ktorého chce voliť. Koľkých? Možno aj to je dôležité. Chceme len jedného prezidenta, takže len jedno číslo. Verím, že toto je dôležité povedať. Je to dôležité, pre niektorých, áno, aby ten hlas bol platný. Bol platný, čiže jeden. Jeden. No a teda kedy? To sme tiež nepovedali. Voľby sú 16. marca v sobotu od 7. do 22. A predpokladáme, alebo myslíme si, že teda to druhé kolo bude nutné a to bude vlastne 30. marca. Za tých istých podmienok, ako aj teraz. Tie isté komisie ostávajú. Hlasovacie preukazy sú iné, takže ak si niekto vyžiadal hlasovací preukaz len na jedno kolo, musí si žiadať na druhé. Ak si vyžiadal na obidve kola, nesmie sa pomýliť a vlastne ukázať ten správny. Hej. Zase ten prvý mu aj zoberú, lebo on pri hlasovaní
ten hlasovací preukaz odovzdá komisii. Však aj tak ho už nepotrebuje, keď Hej, odvolí, lebo presne tak. Aby nemohol dvakrát niekde inde. Dobre, takže ja za tieto informácie ďakujem. Aj ja ďakujem pekne.